Čaute ľudia, vítam nového dňa, dneska som tu s Ráďom. Čau. A so Samom. Čau. A ideme ochutnávať drinky, ktoré sme si kúpili. Takže prvý máme fizzy drink, Ultra Boris. A do pohára si nalej. Nenalej. Aj Samkovi musíme. Vonia to jak energetiak. A fakt? No. Vidíš? No a ksixo. Tak vonia. Pivečko. Ja mám pivečko. Kokos vypadá. A jak energetiak. Trošku to aj chutí. Mne to chutí jak Tiger. Úplne jak Tiger. Dobre, dám ďalšiu vodu. Mentos. Dobre, dal by som tomu tak Ale rob to 8 z 10. 8 z 10. A ja. rob to nad myškou. Tiež 7-8. To Rádo, ty buchne. koľko? Nebuchne. Nemohol si to toľko hrkať. Ja som to nerkal. Jemu to padá do skôr. Mentos. Neviem popísať vôňu. Jak nejaký sirup. Fuj, to Jak nejaký detský sirup. No aj to vyzerá jak detský sirup. Ty ten kokos, čo sme skupovali. To chutí jak detský. Chutí to ako trošku prime, trochu. Chutí to jak trochu prime, ale taký detský sirup. No ale mali by tam byť bublinky. Keď si ich vyhrkal, tak No. nie. Ja by som dal tomu tak 6-10. 6-10. Šílené. Kebyže sú tam bublinky, tak 8. Ty koľko? Ja 7. Posledný drink tu máme Tari drink. Epické beko. Ty kokos, ale ja som Toto som ja nemal. Ja som to mal, bohužiaľ. A ty čo z toho piješ? Pohoňaj. Ty nemusíš voňať. Toto, ja neviem. Taká divná. Nevoňa to nijak. No veď, Vyzerá tak voda. čistá. Jak Sprite. No. Ani taký zafarbený. A najskôr vyzerá ako čistá voda. Aha. Ako? Neviem, to nemá chuť. Toto nemá chuť. Podľa teba to jak chutí, podľa mňa nie. No, ako víne. Podľa teba? No nejaká vína, alebo tiež dačo. No, taká šitá vina. No. To mi asi... Takže Toto. ja by som dal tomuto 3 z 10. Ty koľko? 6. Ty? 7. 7 z 10. Takže to by bolo na dnes všetko. Dajte odber, dajte like a čaute.